Zdar, netopiere, iba taká malá dokrutka, pretože v predošlej časti som zabudol dať Virginii šaty a pripomenuli ste mi to v komentoch, že som kretén a zabudol som, a je to pravda. Takže poďme na to. Láska, mám pre teba darček. Ukáž sa? No nie je to nádhera. Vyzeráš nebezpečne, kočka. Ako toto vyzerá oveľa lepšie, pretože ten kožený oblek, čo som našiel na multiplayeri alebo set, tak to boli vlastne nohavice a bunda, a keďže je to pre ľudí, ktorí majú dve nohy, dívaj na to. Si nebezpečná v tomto, ale keďže je to pre ľudí, ktorí majú dve nohy, ona má tých nôh trošku viac, takže ten set vyzeral tak trošku debilne. Nechoď mi po nej. Nové šaty zaserieš od krvi. Strieľaj, moja, strieľaj. Ja ti pomôžem. Ha, uvol sa. Tak ukáž. A má to za sebou. Takže, jak pravím, toto vyzerá lepšie. Tu je jedno, koľko má dvoch. Sú to šaty, nie? Môže ich mať aj 8. Presne tak, palec hore. Zapozuj ľuďom. Vieš, do lesa, trhať. Nie šaty, mutantov. Podľa mňa teraz sa už aj predvádzaj. Pozri na to. Miss Lesa 2023. Dcéra strýca Paftona. Dívaj, jak sa nese. To bude herečka. Dúfam, že ti Karol nebude pozerať pod sukňu. Dostane. To je pre mňa, alebo to sa žereš sama? Nezaser tie nové šaty, hovorím. A ja zežrala to sama. Myslím, že ešte žilke dojedla, ale je to jedno. Vanda, takže toto je všetko, no. Chcel som iba ukázať tie šaty, ktoré som v predošlej časti zabudol, ale stojí to za to. Vyzerá cool. Pane Bože, aká je zasraná. Ale nezasrala si šaty. Teda zatiaľ. Bež do lesa trhať kanibálov. Nie, že natrhneš šaty. Priatelia, to je všetko. Zatiaľ zdar.